či chceš zarobiť, či chceš dostať do najlepšieho stavu tvojho života, do najlepšieho fitness stavu tvojho života, či chceš dokázať čokoľvek, ide o to, že to dokážeš robiť za sebou, dennodenne. Prvý deň, druhý deň, tretí deň, štvrtý deň. Ako dostaneš sixpack? Sixpack získaš tak, že napríklad máš brucho, si tučný, OK. Naučíš sa základné veci, stravu, základy, to dodržuješ každý deň. Potom cvičenie, každý deň, alebo každý druhý, alebo každý tretí deň, ale nájdeš si nejaký spôsob, či ťa dostane tam, kam chceš. Akokoľvek pomaly alebo rýchlo chceš. Ak sa chceš dostať rýchlejšie ku sixpacku, tak budeš viac cvičiť, budeš lepšie regenerovať, budeš jesť lepšie jedla. Ak nie si ochotný obetovať toľko, tak obetuješ iba toľko, koľko si ochotný obetovať. Ale dostaneš sa k tomu jedine tak, že to budeš vedieť robiť konštantne. Keď dostaneš sixpack, čo vlastne musíš ešte spraviť? Dosiahol si to? Áno, dosiahol. Ako si ho ale udržíš? Stále, konštantne. Jeden deň, druhý deň, týždeň, tisíci deň, 10 000 deň. A ideš dookola stále. That's the hard part. To je tá ťažká časť toho celého. Iba, že to robíš dookola. That's it.